Moje meno je Peter Bokričák. Pepo, prišiel som vám povedať o jednom našom projekte, ktorý sme riešili možno takým zvláštnym spôsobom a budem možno rád, keď by som počul o niektorých vašich prípadných alternatívach toho riešenia, ktoré sme nakoniec my prijali. Využili sme klasickú funkcionalitu Drupalu tým, že on dokáže byť multisajtový, že dokáže šerovať jadro za určitých okolností. A my sme to vlastne pri jednom projekte takto aj využili. Obsah prednášky bude veľmi taký jednoduchý. Najprv si povieme, aké bolo zadanie od klienta, potom niečo krátko o multisite inštaláciách. Ďalšia vec bude, aké sme riešenie prijali na tento projekt, čo to vyžadovalo z hľadiska konfigurácie a nejaké výhody, nevýhody tohto riešenia. Krátke zadanie bolo, ako robiť jeden web pre klienta a zároveň pre weby pre klientových klientov. To znamená, že malo to byť akoby viac inštalácií webov, ktoré oni si budú medzi sebou nejako šerovať. Bolo to, takto v tejto prednáške zaznejú aj nejaké firemné názvy, nie je to skrytá reklama, ale kvôli jednoduchosti bude to asi lepšie. Importér, to je klient, to je Suzuki SK. Aj predajcovia, ktorí predávajú tie autá, Mikona, Pro Auto po celom Slovensku, tak to sú vlastne klientovi klienti, lebo tí si ako objednávali vypracovanie, prípravu tých webov. Takže zadanie bolo v podstate veľmi jednoduché. Potrebujeme vytvoriť web stránku pre klienta, ktorú by potom mohli používať aj jeho klienti pod svojimi vlastnými URL-čkami, vlastnými domenami. Tí klienti by si vedeli, klientovi klienti si budú môcť spravovať časť obsahu, ale veľkú časť obsahu bude spravovať samotný klient. Takže nejaké zdieľanie obsahu, synchronizácia, podobné záležitosti. To, čo vpravo vidíte tú schémku, tak si to nejako predstavoval klient. To znamená, bude mať nejaký base, nejaký základ, niečoho. Bude mať x inštalácií a tí navzájom by mali medzi sebou komunikovať. Riešenie, ktoré by asi pre vás možno, alebo ktoré vás možno napadlo ako prvé, viem si predstaviť, že chalani do zámkov, tí väčší ITčkári by asi to riešili nejakou vzájomnou komunikáciou medzi Drupal inštaláciami samostatnými, cez nejaké servisy, ktoré by navzájom synchronizovali obsahy. Otázka napríklad do pléna, ak vás napadne nejaké rýchle riešenie, ktoré by ste vy boli, teraz hneď napadne, čo by ste chceli urobiť. Napríklad Vilo mi hovorili, že Vilo vlastne spoluorganizátor. Máš nejaké riešenie, ktoré by si vedel v tomto prípade ponúknuť? Ja som, tu je zadanie iné. Znamená, že ja osobne by som z hľadiska SEA nezdielal tie isté dáta. Dáta by si nezdielal. Jasné, ja som skôr myslel na to, že viem, že ty si celkom bol zbehlý v generovaní a kreovaní inštalačných profilov. To znamená, že možno jeden z riešení bolo klasické, že urobíme web, ktorý bude vyladený s featurami, s inštalačnými profilami. To dostane klientov klient do ruky. Viac, čím je úspešne, sa nainštalujú seba a nejak sa začne behať. Hej. Ako teoreticky je to možné akoby aplikačne rozdeliť úplne, rozdrobiť to, ale to v podstate z nášho pohľadu asi nebolo úplne to žiadúce. Zadanie bolo takéto niečo. Urobiť jednu matku, ktorá bude navzájom supportovať svoje deti. Tie deti budú naťahovať nejaký obsah a bude to navzájom akože z hľadiska domén, to bude akoby nezávislé weby to budú. Naše riešenie bolo Drupal 7 a multisite inštalácia. Nie je to nič svetoborné. Prosím, sú tu niektorí ľudia, ktorí už v minulosti používali multisite inštalácie? Nejakým spôsobom? Dobre, Vilo. Dobre. Kolegovci, jasné, super. Jasné. WordPress to má ako inak, lebo to mám celkom zaujímavé. Ja mám pocit, že som to skúšal. Keď som skúšal, tak ten WordPress vychádzal celkom akože komplikovaná tá konfigurácia. Či dokáže WordPress zvládnuť multisite inštalácie tak, ako ich zvláda defaultne Drupal? Už áno. Super. To je dobrá informácia, dobrý poznatok, ale napriek tomu budem hovoriť ďalej o Drupale, lebo myslím, že tento má v sebe úplne, že namakanie urobené.
schémka dole, ktorá nakreslí, ktorý vlastne naznačuje, ako sme to v podstate zrealizovali. Jedno jadro, jeden codebase a šerovaný obsah, ktorý je v podstate všetko inštalované na jednom serveri. Čo je multisite? V základných definíciách to je zdieľaný spoločný codebase. To znamená, môže mať jedno jadro Drupalu, na ktoré smeruje viac domén. Môže mať moduly vlastné alebo zdieľané. Môže mať témy vlastné alebo zdieľané. Môže mať súbory vlastné alebo zdieľané medzi tými webmi. Môžeme používať jednu databázu alebo viac databáz. Každá inštancia, každá inštalácia môže používať vlastnú databázu. Môžeme mať vlastný settings PHP, to znamená nejakú základnú konfiguráciu, ktorá mi hovorí o tom, že čo ten web na danej domene má zvládať a čo má, aké má nastavenie. Toto je úplne klasický taký manuál k tomu, akým spôsobom sa generujú a hľadajú cesty pre multisite inštaláciu z jadra. Ako vidíte, kľúčové je, asi väčšina z nás dáva moduly do defaultu sites all, default, custom a tak ďalej, contrib, ale na základe Vieme si tú konfiguráciu switchovať na základe nejakej subdomény, druhej úrovne, tretej úrovne a vieme si vlastne veľmi ľahko vyextrahovať súbory, moduly, settings PHP, tému, temporárne súbory. Treba ešte potom jemne dokonfigurovať to access, ale vlastne funguje to veľmi jednoducho. Všetky možné domény, ktoré chcete, aby fungovali z jedného jadra, nasmerujete do toho rovnakého document routu a on to začne v podstate fungovať okamžite, bez toho, aby ste niečo riešili. Naše riešenie, ktoré sme prijali a vlastne si vymysleli tento projekt, bolo nasledovné. Chceli sme využiť jedno jadro, na ktoré bude smerovať viac rôznych domén. Moduly sú zdieľané, to znamená spoločné moduly pre všetky domény, spoločná téma. Keďže to je vlastne web pre veľkú nadranú spoločnosť, oni majú presne striktné pravidlá, ako pracovať s dizajnom loga, farebnosti a neviem čo. Dizajn bol dodaný, tam nebolo veľmi o čom riešiť nejaké detaily, takže z toho dôvodu tá téma mala byť prioritne šerovaná medzi jednotlivými webmi. Súbory, v podstate sme mohli kľudne urobiť vlastné pre každú subdoménu, pre každú inštaláciu, ale nakoniec sme ich zdieľali do jedného file z adresára, lebo nebol dôvod ten, ako neskôr uvidíte, tá logika tých právomocí je tak urobená, že si navzájom nevedia mazať veci, takže sú úplne nezávislé. Databázu sme zvolili spoločnú pre všetkých klientov aj toho importéra. Neskôr vysvetlím prečo. Jedine, čo sa vlastne rozlišovalo, bol settings PHP. V ňom sme vlastne pre každú subdoménu, každú doménu, každú urlečku robili takú drobnú konfiguráciu toho, ako sa ten web má správať a zobrazovať. Takže klient chcel mať takýto nejaký web, ľavo logo, hore menu, nejaké základné linky, svoje sociálne linky, základný vlastne prepínač medzi automobilmi a motocyklmi. Táto inštalácia Drupalu vlastne sa týka len automobilov. Motorky sme vlastne vyklonovali a to je ako nezávislý web. Menu položky, ktoré boli potom následne používané, modely predajcovia, nejaký slider, nejaké bannery, zoznam modulov, kontaktné informácie, nejaké submenu. Zadefinovali si najprv, že ktoré časti stránky majú byť zdieľané a ktoré majú byť unikátne pre danú podstránku. Hlavička je logické, aby keď ste na webe pro auto, aby tam nesvietila Suzuki, takže sme vlastne si vyčlenili niektoré moduly a bloky, ktoré sú custom. Hlavička, kontaktné údaje, nejaké menu položky sú, slider takisto je zdieľaný, ale si vedia tam prihadzovať svoje vlastné obsahy, bannery, majú tu nejaký svoj custom formulár, ktorý má chodiť, requesty majú chodiť tomu konkrétnemu predajcovi, máme nejaký kontaktný blok, ktorý je tiež takisto custom. V rámci konfigurácie Drupalu sme
zadefinovali dve role, editor a predajca. Editor je v zmysle toho importéra, takže ten vyšší level. Predajca to sú tí klientoví klienti. Pointa bola taká, že vlastne užívateľský účet je v podstate predajcov účet. K nemu sme nastavili rôzne fieldy, ktoré si on vie v rámci svojich právomocí nastavovať. Upravuje si svoj profil, vie pridávať niektoré typy obsahov, ktoré sme mu povolili, bannery, slajdy, skladované autá. Klient to vidí aj nepublikovaný obsah a takisto schváluje vlastne ten obsah, ktorý... Takže klient de facto vie vymazať aj nejaký obsah predajcu, ale v princípe nemá dôvod to robiť. Takto nejako vyzerá ten, poznáte, klasický user edit formulár, nejaké kontaktné informácie, nejaké vstupné políčka, vstup 1, vstup 2. Musí to byť čo najuniverzálnejšie. Niekto si tam tlačil telefónne čísla, niekto si tam tlačil e-maily, niekto si tam tlačil kontakty na servis, niekto mal predaj špeciálny a tak ďalej. Vo výsledku to na serveri vyzeralo asi takýmto spôsobom. Každá subdoména mala svoj vlastný adresár, sites all niečo, ale nebolo all, ale namiesto toho bola subdoména, takže sites, Suzuki Nitra, Suzuki Trenčín, www.auto.sk a tak ďalej, auto, auto.tt. Toto je vlastne, už to začneme trošku ísť do trochu väčších detailov. Bilo kľudne, pýtaj sa. Len som si tam všimol, že firma Halfixo predávajú... Áno, to je... Odporúčam, ide to dobre. To, čo vlastne urobili, do každého z týchto adresárov, ktoré tu máme pre samostatné URL adresy, sme vložili samostatný setting z PHP, ktorý používal rovnakú databázu, ale mal tam špeciálne parametre, variables, ktoré sme dali do config pola. Je to vlastne názov, zaujímavé, možno to predajce ID, to je user ID toho predajcu, aby sme vedeli spárovať doménu s konkrétnym užívateľom v systéme v Drupale, tak sme si na, ako je, pocit, by to mali klasický UID, ale je to vlastne predajci ID, nejaký kontaktný e-mail, ak má, tak vlastná linka na Facebook, vlastná linka na YouTube a prípadne niektorí chceli aj mať svoje vlastné meranie analyticsov, takže nejaký analytics code. Takže takýto setting z PHP sa nachádzal v každom z tých adresárov. A ďalšia finta, ktorú sme vlastne použili, bola jeden custom modul, v princípe pár riadkový na to, že všetko vlastne, že to zabezpečilo veľmi veľa webov, ktorý fungoval následným spôsobom. Boli niektoré metódy, ktoré vracali informácie o danom predajcovi. Ja som, keď som sa naklikal na web predajcu, potreboval som si stiahnuť informácie relevantné voči nemu. Takže klasický variable get, predajca ID, to sa mi vlastne so settingom nahral to ID toho užívateľa, takže užívateľ user, neviem, 8, a k nemu sa mi nahrali, som si ho načítal do objektu predajca a už som ho potom ďalej spracoval, zobrazoval do blokov a tak ďalej. Klasický user load daného IDčka a to IDčko mám natiahnuté vlastne setting z PHP. Jasné. Áno. Áno, jednak tak, a jednak som potreboval v tých settingoch spárovať tú urlčku vlastne s tým IDom. Mohol byť, akože on vlastne tam bol, len my sme potrebovali 100%, aby bol validný, funkčný, akože niektoré tie settingy sme si akože priťali k sebe. Zaujímavejšia výzva bola to, ako urobiť jedno hlavné menu, variabilné pre predajcu aj pre importéra. Vymysleli sme tak, že sme zadefinovali nejaké dve metódy, ktoré skrývali linky pre predajcu a skrývali linky pre importéra. Je to vlastne obyčajský zoznam pole nitkov alebo nejakých URL aliasov, ktoré som zadefinoval v custom module a potom v template PHP. Žiaľ, bolo to možné urobiť len cez tento menu blok wrapper, som ich vlastne asetoval. Pred zobrazením menu na stránke importéra
alebo predajcu som si povedal, toto chcem na stránke skryť, to chcem na stránke zobraziť. Čiže tu sú vlastne nejaké ansety podľa toho nastavenia, ktoré sú v custom module urobené, kde čo mám skrývať. No, trošku väčšia výzva bola, ako skrývať a zobrazovať obsah vo viewsoch. Ak si pamätáte na unej stránke, slider, bannery, novinky, akcie, všetky tieto kontenty mali sa naťahovať od konkrétneho predajcu a od importéra súčasne. Urobili sme takým spôsobom, že sme cez vlastne variable predajca ID sme si modifikovali query nad týmito viewsmi, to znamená, ak sa mi jednalo o views články, front slider, bazár, hociaký iný, tak som si povedal, ak je to predajca 1, to je ten importér, tak vtedy urob niečo. Ak to nie je predajca 1, to znamená, že je to web klienta, predajcu, tak mi alterní query nejakým iným spôsobom. Samozrejme, jeden predajca by nemal zobrazovať web obsah druhého predajcu, to je logické. Takže tam som len nastavil kontrolu na UID daného nódu, na autorstvo vlastne toho nódu. Takže na danom webe sa mi zobrazoval len content toho predajcu a administratora. Jednoduché riešenie. Mali sme niektoré custom stránky ako o nás a kontakt. To sú stránky, ktoré sú výlučne viazané na daného predajcu, tak tie boli klasické cez menu hooky a page callbacky nastavené tak, že som si opäť prečítal IDčko predajcu, načítal toho užívateľa a zobrazil nejaký display. Tam sme si nastavili nejaké entity, displeje, ktoré mi hovoria, na ktorej stránke som si naklikal nejaké fieldy, že tam chcem, aby sa zobrali kontaktné informácie, tam servisné informácie, tam hocičo. Takže vlastne bolo to len zobrazovanie užívateľa v nejaký display užívateľa v danom page callbacku. Výsledok bol v zásade uspokojivý. Weby fungujú. A myslím, že celkom to bolo akože celkom to bolo fajn. Otázka, či sa to oplatilo? Bolo potrebné vytvoriť jednu inštaláciu, ale zároveň jednu inštaláciu sme urobili 15-20 web stránok. V princípe každý druhý, tretí mesiac sa nám ozve nejaký ďalší predajca, ktorý chce túto stránku za veľmi rozumné peniaze ju dokáže dostať vlastne od importéra. Takže je to o tom, že my len duplikujeme konfiguráciu daného predajcu a web v podstate hneď funguje. Jedine, čo ten predajca bol povinný, aby si urobil, aby nastavil DNS-ka na ten náš server, DNS-ka pre svoju doménu a web začal fungovať v podstate okamžite. Výhody multisite takéto konfigurácie. Jednoznačne to je vlastne to zdieľané jadro. Viete, že keď máte x inštalácií a tie treba inštalovať a nemáte tam konzolu na nejakom serveri klienta a dráž nefunguje, tak je to celkom akože náročné riešenie. Takže my vlastne tých 15 inštalácií vieme abetnúť abetom jedného jadra. Takže ďaleko jednoduchšia správa aj modulov, aj jadra. Spoločne sa manažuje ten obsah, ako sme si povedali, na základe tých rozličných rolí. Z môjho pohľadu je to efektívne riešenie, ďaleko viac muziky za úplne málo peňazí, podľa mňa. Z hľadiska tých predajcov je to fakt, že dobré. Viem si predstaviť za určité okolnosti, že by ste mohli prípadne túto multisite inštaláciu použiť na, poviem, x vašich projektov, len tým, že si tam zadefinujete svoje nové vlastné settingy pre danú inštaláciu projektu. Dokonca riešili sme pre jedného klienta taký projekt, vlastne nejaké intranetové riešenie, ktoré sa permanentne vyvíja každý mesiac nové funkcionality a chcel urobiť nejaké demo, nejaký obraz, poviem, nejaký image z daného
obdobia, čo sme urobili, jedine sme do nejakého demo foldera danej inštalácie nakopírovali všetky custom moduly, skopírovali databázu a táto inštalácia vlastne začala hneď fungovať s tým, že používame custom moduly, ktoré sú kompatibilné s tou databázou, v čase, ktorá bola vytvorená vlastne v čase, keď sme ju generovali, a úplne jednoduchým spôsobom si vieme vlastne synchronizovať tieto dve inštalácie súčasne. Nevýhody. Je tam určite závislosť modulov, podľa mňa nemôže by sa úplne tak dovoliť ľubovoľne updateovať moduly, keďže tam sú nejaké, poviem, potenciálne riziká. Opäť vilová téma SEO. To znamená, že mám veľa domén, ktoré majú na veľa percent rovnaký obsah. To je klasická a v podstate opodstatnená pripomienka, či takéto riešenie ako koncept je dobré. Vilo, čo myslíš? Je to ťažko povedať, lebo je to pravda, že Google má rád unikátny obsah na unikátnej domene. Ako náhle šerujete 80% obsahu na rôznych domenách, tak logicky by ste mali byť nejakým spôsobom postihovaní. Snažili sme sa... Sorry? Áno. Nie, mali sme trošku iné riešenie. Poviem vlastne, ukážem, že ako sme to nejakým spôsobom mali vyriešené, a zdá sa, že to v podstate aj nejako zafungovalo. Samozrejme, unikátny obsah, aby sme dotlačili ľudí, nech si tam píšu veci o sebe, ale to je väčší problém. Akože až preto sme práve museli riešiť tú multisite inštaláciu, lebo importér nebol schopný dokopať tých svojich predajcov, aby si aktualizovali cenníky, aktualizovali zoznamy, katalógy a od ponuky a tak ďalej. Takže toto je celkom akože že opodstatnená pripomienka. No, jasné. My sme neriešili marketing online, akože my sme riešili, upozornili sme na rizika a ukážem vlastne, ako sme technicky riešili to, čo vlastne... Jasné. Len ako, neviem, či úplne vidíte do pozadia tých vzťahov, že importér v podstate robí support pre predajcov, ktorí sú si navzájom konkurencia, ale zároveň sa vedia spojiť, keď treba bojovať proti importérovi. Hej, to je taký akože zvláštny vzťah, zvláštny boj medzi nimi. Takže ono, akože navzájom si v podstate kradnú klientov, ale keď treba zatlačiť smerom hore, tak sú strašne jednotní. Takže tam je to také, ako treba byť veľmi aj psychologicky, a tak našťastie nás sa týka len to technické riešenie, by sme riešili aj marketing, ani nič. Použili sme klasický modul MetaTags, aby sme čo najviac dokázali unifikovať, jednoznačniť MetaTagy na jednotlivých inštaláciách. Použili sme vlastne do kľúčových slov, do popisu stringy, ktoré sa nám generujú priamo z tých settings PHP. To znamená, ak sa jednalo o predajcu, myslím si Mykona, tak tá Mykona tam bola x krát spomenutá v všetkých možných kľúčových slovách, tých metatagoch. A všetky ostatné metatagy boli zdieľané vlastne. Značky sú v podstate identické. Takže išlo page title, to je predajca, a nejaký side name k tomu prislúchajúci. Aký to mal výsledok z hľadiska toho SEA? Tento koncept beží asi rok. A na kľúčové slovo Suzuki Vitara, čo sú asi podstate najvšeobecnejšie slova, sme v organike v podstate na prvom neplatenom mieste, takže na treťom mieste. Toto je vlastne už náš web. A v podstate ideme až ďalej. Tu je nejaká custom mikrostránka, ktorú si chceli vypublikovať. Takže v princípe dobre, si myslím. A keby sme hľadali akože Suzuki Mykona, to znamená predajcu, ktorý mal vlastný web na našom systéme,
tak on si opäť platí reklamu, ale v podstate hneď pod tým sme, no toto je vlastne jeho web a toto je web síce matky, ale vlastne smeruje na detail predajcu Mikony. Takže v princípe si myslím, že z toho hľadiska toho SEA to akože dopadlo až tak zle. Čakal som, že to bude ďaleko horšie, vzhľadom na tie ťažko definovateľné a stále sa meniace pravidlá, ako Google vlastne generuje tú organiku. Máte nejaké otázky? Ty, tak poďme správa. Tak to je hlavná otázka. Dnes som si to priamo v Multisite, ale či ste povedali, že by to bolo byť Drupal aj konfigurátor? Konfigurátor. No. Čo je vlastne ten najväčší challenge? Hej. Môžem ukázať vlastne, ako vyzerá detail toho... Ja viem povedať, že ja som robil niekedy s tým členom. Konfigurátor modlo, ale nevedeli by oni sami udržať na vlastnej stránke, lebo tá zmena tých parametrov, tých aut, je taká zvláštna veľká, no. Že oni sú vlastne rovno do zemi. Hej. Neviem si predstaviť, ako by sa vôbec na Drupal dal urobiť. My, čo sme urobili, tak funguje takým spôsobom, že keď si dám modely na gitaru, jedine, čo sme urobili, že sme vytvorili priestor na to, aby sa dali tieto jednotlivé dáta nakrmiť vlastne predpripravené. To znamená, že napríklad urobili sme nejaký field collection, názov, farba, detaile farba, či sa ma zobrali v katalógu alebo nie. Pre každú farbu vlastne je jeden item od Field Collection. Tieto dáta si oni pripravili grafici, to riešil marketing. Všetky možné slonovinové, neviem aké farby, oranžové, zelené, modré, červené. A vo výsledku to vyzerá tak, že vlastne si klasicky prepínam akú kvázi galériu. Tu ešte možno bolo zaujímavé, že sme vlastne jednotlivé displeje, že sme ten jeden node rozdelili na viac displejov, takže keď idem do farieb, tak vlastne tu sa mi spustí ten konfigurátor a funguje takým spôsobom, akože len v tomto zmysle. Prepínanie galérie. Hej, ako viac, ako Will hovoril, podľa mňa to je neudržateľné, lebo tá modifikácia, tá variabilita je taká veľká, že to podľa mňa to je permanentný vývoj a to nikto nezaplatí. A toto podľa mňa úplne stačí. Oni to majú namaskované, to sa nafarbili vlastne tie grafické podklady a išlo to relatívne v pohode všetko. No jasné. No, nebudem v tomto asi veľmi metodicky. Viete, ako to je, že stretnutie prvé s klientom a potom druhé a pri tom stretnutí už chce vedieť hodiny. Bolo to generované nejakým odhadom, akože orientačným odhadom, koľko hodín vlastne na to je. Našťastie klient veľmi nevyšla, on neriešil detaily. Akože s tým riešením bol spokojný. Predtým mal nejaké custom CMS-ko, ktoré mu fungovalo práve tým spôsobom, ktorý som spomínal na začiatku. To znamená, že má nejakú administráciu a nejakým čarovným tlačítkom sa to vypublikovalo smerom von. A akoby dve nejaké inštalácie, ktoré sa nejako synchronizovali. Neriešil multisite, našťastie, veľmi dovnútra nevidel, ale bol spokojný s tým výsledkom, ako to pracuje. Oni majú vlastne marketingovú spoločnosť, ktorá rieši ten obsah, banery, grafiku a tak ďalej. A klient v podstate len schváluje veci. Samozrejme, tí predajcovia si riešia svoje veci samostatne. K tomu modelu, ak môžem povedať, bolo to vymyslené tak, že vlastne bol nejaký základná cena za nejaký vývoj. Neviem, vymyslím si 300 hodín, možno 400 hodín. A potom vlastne každá nová inštalácia je akoby spoplatňovaná nejakým fíčkom. Čo je taký model, asi viete, že riskantný, že treba to správne odhadnúť. Je pravda, že teraz ako keby žneme tie vynaložené úsilie, lebo každá nová inštalácia je relatívne akože takto.
v podstate je skoro sama, treba to nakonfigurovať domény, vykomunikovať, ale v podstate je to za pár hodín vyriešený problém. A čím viac ich bude sa mať, tým to bude viac rentabilné. Drupal nebol v tomto rozhodujúci, klient to v podstate neriešil. Ako pri mnohých projektoch, my sme išli vlastne cez prostredkovateľskú agentúru, ktorá s klientom robí x rokov a my sme robili x rokov pre tú agentúru, alebo robíme, takže v podstate oni zobrali riešenie, ktoré sme im ponúkli. Pre nich kľúčová cena, takže cena a nejaký výstup. Kvalita bola uspokojivá, takže cena takisto, takže sme to, akože oni neriešia WordPress Drupal vôbec. Áno. Nepodarilo sa nám to pretlačené výlejom a to bol vlastne jeden z dôvodov, kvôli ktorému sme tomu počasí prišli ten projekt. A jeden dôvod, ktorý sme nás predstavili, že sme to vypadali. Presne. Bolo povedané, že skvelá situácia pre nás, tak tam veľa situácia toho kódu, môžete predávať ďalšie veci ako marketing, okay. Copywriter. Jasné. To už sú vlastne nadstavby potom, akože, ktoré sa dajú ľudia riešiť, nech sa páči. Ja teraz videli nejaký obraz, Hej, niektoré tie výstupy majú presne dva rozmery obrázkov, ale používame klasický image cache, presety. Klientovi sme hovorili, použite čo najväčšie obrázky a my si to zmenšíme. Klasické riešenie. Je to, no, náš frontendista tu teraz nie je, ale je to vlastne cez jak sa to volá? Cez Canvas robené. Myslím, že obrázok sa akože naťahuje responzívne. Je väčší, fyzicky väčší, keby sme to inspektli. Myslím, že je väčší trošku. Ale toto je, myslím, že max šírka. V podstate responzivita funguje, no toto menu tu. Som prihlásený, takže je to trošku ako keby nie úplne v poriadku, ale táto vec funguje. Ešte môžem ti povedať. Myslím, že tieto tiene sme riešili CSS-kom. 960, no toto je vlastne klasický rozmer. Ešte k takým malým vychytávkám. My si povedali, našťastie to bolo relatívne striktné, dodané úplne zhora, že nemôžu si práve robiť každá svoju verziu webu, lebo farebnosti, ako to sú striktné veci. A niektoré firmy sú na to veľmi citlivé, takže tam není veľmi čo riešiť. Dokonca to bol nejaký vzor z nejakej nemeckej verzie, ktorý sa potom ako začal klonovať po Európe, lebo že to bol fajn, takže sme ako keby vychádzali z toho. Klasický webform, kde si vlastne cez nejaký hook formuláru nastavíme, že komu ten mail má chodiť a je to priamo tomu predajcovi, na ktorom webe som. Kontakty natiahnuté vlastne z toho user detailu. Čo? Áno? Ako je to s tým úzami, ktorým tu bavím, je to taká možnosť, aby bol nejaký volum, že by bol vlastne rozšetky tej inštalácie? Jasné. Však tí vlastne predajcovia majú svoje vlastné role, svoju vlastnú rolu, svoje vlastné účty. Je tam nejaký editor, ktorý má rolu toho importéra, ten je nad nimi, vie upravovať tie obsahy a my sa rovne si admin, akože ten najväčší admin sme my. Jasné, takže oni si ten obsah vedia upravovať.
ľubovoľne. Vedia si tu nahadzovať nejaké, myslím, že v akciách majú aj jazdenky, tam vedia predávať a to je presne o tom, že... kde som tuto? Áno. Veľkosť. Jedna vec, že tam v tom princípe je to vyhľadávanie, ako už som videl, že tá Mikona tam má aj skladové vozidla. Tie skladové vozidla sú tiež vzdelané všetkým, alebo proste oni majú na svojom webe svoje skladové vozidla? Svoje. Vidíš, toto som vlastne na webe predajcu Mikona, Bratislava, dokonca tam ešte dneska udiela taká výzva, že Mikona zrazu mala dve pobočky, Bratislava a Žiline alebo Martinesu, tak sme vlastne museli ešte preto, pred Mikona, na domenu Mikona urobiť nejaký taký prepínač, že chcem ísť do Bratislavy, chcem ísť do Martina, to je Martinský web alebo Bratislavský web a každá z tých inštalácií danej prevádzky má samostatnú urločku. Takže to sú vlastne teraz Mikona Bratislava a tu sú iba ich ponuka, iba ich ponuka tu je. To sa vlastne filtruje cez ten query hook. A ešte som sa chcel pýtať, že či ste aktualizovali aj domains, v podstate, že cez domains toto sa dalo vyriešiť možno dosť podobne, ale možno by bol problém s veľkávaním. Išlo by to, ale mám pocit, že nepotrebovali sme to. To riešenie bolo tak jednoduché, čo sa mi teda akože pri sebe páči, že nebolo to treba riešiť cez domains. Určite by na to vedeli naviazať ďalšie funkcionality a nejakú ďalšiu logiku právomoci alebo niečoho, ale nebolo to potrebné. A druhá otázka? Jo, ja to bol druhá. V newslettere, to je trošku taká špecialitka, v podstate máme viac typov riešení, klasický MailChimp, vieme, používame riešenie, ktoré je trochu natvrdo, neviem, či poznáte servis Mailgun, je to taký ako v podstate veľmi, veľmi jednoduché API, ktoré vlastne viete si nejakým spôsobom po spárovaní domény používať a hromadne posielať. Máme na to malú inštaláciu Drupalu a v podstate je to mimo tejto inštalácie Drupalu, lebo nebolo to potrebné a v podstate si to riešil doteraz ten klient sám, takže tento marketing nebol až tak úplne akože naša parketa, ale dalo by sa určite riešiť. My minimálne zberáme, máme tam vlastne newsletter field, ktorý ľudia keď si zadajú e-mail, tak sa im to dá do nejakého mailing listu a to si už posielanie si rieši klient sám. Ďakujem.